Netradičné štátnice mali študenti mediamatiky a kultúrneho dedičstva zo Žilinskej univerzity. Na železničnej stanici v miestnosti Spivových Debničiek prezentovali svoje kreatívne práce. Železničná stanica v Záriečí je pre mladých Žilinčanov symbolom moderného myslenia a nezávislosti. Kultúrny úzol umožňuje prezentáciu alternatívnych foriem umenia. Zväčša sa tu konajú divadelné predstavenia. Dnes tu však herecké výkony predvádzali študenti mediamatiky zo Žilinskej univerzity. Obhajovali tu svoje diplomové práce. Divadelné prostredie, ktoré som sa snažila zobraziť, a stredovú kompozíciu, ktorú si môžete všimnúť na všetkých fotografiách. Štátnice v takýchto netradičných priestoroch mohlo absolvovať len 13 zo 160 študentov. Podmienkou bolo, aby ich záverečná práca bola kreatívna. Grafiky, fotografie, 3D animácie, rozhlasová reportáž a krátke filmy. Na svojich prácach sa študenti poriadne natrápili. No a netradičné práce si podľa profesorov zaslúžia netradičné prostredie. Naozaj robia kreatívne výstupy a tieto alternatívne priestory im dávajú možnosť ich zaujímavým spôsobom prezentovať. Práce, ktoré visia na stenách, tu zostávajú, aby si ich mohli prísť pozrieť ďalší návštevníci. Pre študentov to bol nezabudnutelný zážitok. Páčila sa im najmä komorná, takmer rodinná atmosféra. Tá atmosféra je uvoľnenejšia, samozrejme, učiť sme sa museli rovnako, pripraviť sme sa museli rovnako. Sa mi to tu celkovo ako aj páčilo, ako to prostredie, vlastne to umelecké. Profesori však menej prísni neboli. Stres zo študentov teda opadol až po skúške. Boli zelení a koktali. Takže to tu je vidieť, ale zas na druhú stranu sú suverénejší v tom, že urobili vlastnú robotu a stoja si za ňou. Zo Žiliny Veronika Chupeková, televízia Markíza.